Na začiatku si obuješ nové tenisky a pustíš sa do prvých bežeckých metrov. Ak zotrváš a nevzdáš to, počase si telo zvykne na vyššiu záťaž a ty zrazu nemáš problém behať bez prestávky aj niekoľko kilometrov za dobrý čas. Beh sa stane tvojou súčasťou, pretože cítiš, ako ti prospieva, robí ťa silnejším, si vďaka nemu šťastný a aj fyzicky v dobrej kondícii. Vkladal by si čas do tejto aktivity, behal by si, ak by si z neho priberal, odbehol stále menej a menej kilometrov za horší čas, cítil by si, že ťa tenisky tlačia a pri pomyslení na ne sa obával svojej ďalšej osobnej prehry? Pravdepodobne nie. Táto metafora je veľmi podobná situácii v nefunkčnom vzťahu. Ľudia často zostávajú v takýchto vzťahoch z rôznych dôvodov. Môže to byť strach zo samoty, finančná závislosť, deti, alebo dokonca nádej, že partner sa zmení. Ale niekedy je to práve zvyk. Obúvanie si tých istých tenisiek, aj keď už dávno prestali byť pohodlné a začali spôsobovať bolesť. Je to o zvyku, ktorý sa stane súčasťou denného rituálu a o strachu z neznáma, ktorý môže byť silnejší ako bolesť zo zotrvávania v nešťastnom vzťahu.